Pekný a príjemný víkendový večer. Dovidenia. V Pate zhorel v aute bývalý starosta Hájského. Priznanie falošného policajta. Pokuty vyberal, aby uživil rodinu. Bohatý bankár si odvyká od fajčenia na opustenom ostrove. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Vyzerá to tak, že ďalší pracovný týždeň je za nami. Čo priniesol dnešný piatok, to vám ukážeme v nasledujúcich minútach. Dobrý večer.